industriálna kúpeľň je, ja si myslím, že práve opak toho boho stylu. Lebo keď si zoberieme, že boho je feminín, tak industriál je muskulín. Takže toto je viac také čerstvejšie, také viac raw. Že viac materiálov priznávame, napríklad, ale industriál kúpeľne je, ja si myslím, že ten priestor musí byť industriálny, že priznané betóny alebo priznané nejaké omietky alebo čo najviac raw vecí. Prvoplánovo, keď mi napadne industriálny štýl, ale to je môj subjektívny názor, tak mne hneď prídu čierne doplnky a nejaký betón a niečo priznané, buď nejaká stará keramika alebo niečo, čo tam bolo od počiatku v tom priestore. V podstate tento industriálny štýl, ja si myslím, že stále pretrvá nejak plus minus, stále sa to dá buď ubrať alebo pridať. Ja si myslím, že s tým nič nepokazíme, keď sa rozhodneme o zariadiť v industriálnom štýle aj kúpeľňu, ale aj celý interiér. Je to v podstate subjektívne, že ako ďaleko zájdem s týmto štýlom, ale určite to je jednoduchšie. Teraz je trend, šikovní chlapci architekti robia teraz taký, že fakt sa všetko nechá tak, ako je, a je to fakt, že jednoduchšie aj nehovorím, že niekedy spraviť, ale keď to tak necháme, tak samozrejme, že potrebujeme menej majstrov, ale niekedy to je kontraproduktívne, niekedy tieto veci potrebujú oveľa väčšiu pozornosť. Takže je to jednoduchšie v niektorých prípadoch, áno. Na čo by som ja stále dával pozor? Na tú hygienu. Nech to nevyzerá špinavo, lebo veľmi ľahko to vie. Napríklad, keď nechám nejakú betónovú podlahu, buď neošetrenú, tak sa to vie veľmi ľahko zašpiniť alebo tak. Takže určite by som tieto základné hygienické zásady by som dodržal a nič s tým nepokazíme nikdy. Ja by som vrelo odporúčal každému tento štýl, hoci to môže pôsobiť niekomu veľmi chladno, ale dá sa to veľmi jednoducho vykompenzovať teplým svetlom alebo s nejakým mobiliárom, nejakými doplnkami, čo nám spríjemňujú ten priestor, a môžeme mať aj. Takže smelo do toho.